Joj. Predpokladám, že Zlatú masku vám už predstavovať nemusíme. Máme za sebou dve časti. Takže osobnosti ukryté v komplikovaných kostýmoch a maskách a do toho spev a pohyb na pódiu. Lenže s tým pohybom to také jednoduché nebolo. Už na prvý pohľad krok v takej maske musí byť športovým výkonom. Takže sa teraz pozrieme na choreografie v Zlatej maske a to s tým najpovolanejším. Dano Antálek, šéf, choreograf Zlatej masky, vítajte. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Zároveň musím pripomenúť, že ste tanečníkom známych pasteliek a teraz povedzte, aký bol najťažší kostým, v ktorom pastelky tancovali? Jo, to ste ma teraz zaskočili. 4 kilogramov predpokladom. tak akože kostým najťažší, v ktorom sme tancovali, je vlastne naša maska, s ktorou tancujeme v zahraničí. To sú naše svietiajúce kostýmy, ktoré sú dosť technicky obťažné, takže to bude pre nás asi najťažšia maska. A koľko ona asi váži? Váži nie tak veľa, akurát je celá okáblovaná, takže sa vieme v tom pekne domotať niekedy. No a my ideme do Zlatej masky a tam, pokiaľ mám správne informácie, páv je úplný extrém, 20 kg? Myslím, že až 25 kg má to celé krídlo, takže to je veľký extrém, hlavne na platničky a na chrbatík. A udýchať ešte tak choreografiu v tom, tak to je akože masaker. No dobre, ja si viem predstaviť, že v 25 kilogramovej maske by ma prinútili stáť a aj to by bol problém. Vy ako šéf choreograf, zároveň to nesmie byť mŕtva šovka, predpokladám, aby len stáli. Do akej miery zohľadňujete vlastne tie možnosti, ktoré majú v tých maskách? No, do veľkej miery. Väčšinou sa snažíme, aby sa celá tá show diala okolo toho interpreta, okolo tej masky. Aj keď sa nesnažíme ich hneď akože uchlácholovať, že však budeš len stať, snažíme sa ich normálne nastageovať, aby chodili dopredu, aby s nami dali pár pohybov, aby to vlastne kooperovalo s našou choreografiou. A je akože veľký klobúk dole, že nikto neoponoval a všetci chcú a chceli. Takže to je na tom úplne super. Pozeráme, myslím, ufón. Toto je bubák. Bubák má veľa očí, samozrejme, ale vysvetlite mi napriek množstvu tých očí, ako sa on pohybuje. Ako vidia tí ľudia v tých maskách? Veľmi obťažne, dokonca sa im aj veľmi zle dýcha. Bolo aj niekedy na pomoc treba viacej kyslíku, alebo dať pauzu, aby sa trošku nadýchali, lebo tie fakt, akože, no nie je to jednoduché. Tá viditeľnosť je veľmi zlá a potom ešte v tom tancovať a zadýchať sa a neísť iba raz, lebo však vždy sa urobia skúšky, nejaké generálky, potom sa ide naživo, takže to videnie je veľmi obťažné. Dokonale je, že... Nebudem prezrádzať, že akým spôsobom. Tá súťaž je inkognito od začiatku do konca, že ano. Tí, ktorí... Ako oni idú na skúšku? Už na skúške musia byť takto obalení? Oni majú vlastne, že taký svoj mundúrik, keď sú mimo masky, sú celí zahalení v čiernom a nemôže na nich nikto rozprávať. Majú čierne kukly, majú štíty, nikto im nevidí do tváre. Takže celá tá komunikácia je za prísnych opatrení. Je to celé pod takým tajomným rúškom a len pár ľudí môže komunikovať vlastne s týmito maskami. Predpokladám, že keď ste robili tú choreografiu, tak vy ste s nimi museli komunikovať. Tak patrite k tým vyvoleným, aspoň toľko naznačme. Ja som taký 50 na 50, pretože aj keď som mal na tréningu vlastne nejakú masku, tak bola stále zahalená. Ak bola veľmi, veľmi, veľmi obťažná choreografia, samozrejme komunikácia prebehla, ale stále to bolo akože v tom zahalenom nejakom... Čiže vidieť do tváre ste ich nevideli. Predpokladám, že podľa hlasu ste spoznali, hej, tam asi nie sú. Je to, akože musím sa priznať, je to veľmi obťažné iba podľa hlasu spoznať. Veľakrát som sa sekol. Keď akože môžem povedať, že som si dal nejaký tip, tak som sa veľakrát sekol. Dobre, už rozumieme, že tá hlavná postava to má veľmi komplikované. Tak potom vy ako choreograf to musíte dať tanečníkmi, ktorí sú okolo nich. Tam ale takisto asi nemáte veľa času na prípravu. Bolo to veľmi rýchla príprava, práve preto celý ten tanečný profesionálny tím bol super v tom, že nesnažili sa vyzvedať, lebo oni do dnešného dňa nevedia, s kým tancovali. Celá tá príprava bola pod veľmi prísnymi a tajnými opatreniami, dokonca aj na javisku tá komunikácia bola minimálna. Komunikoval pán režisér vždy s interpretom, potom prerozprával mne, ja som posunul informáciu tanečníkom, keď sa niečo na javisko priamo menilo nejaké choreograficky, buď sa zľahčovalo alebo sa pridávalo. Takže bolo to veľmi zvláštne.
veľmi obdivuhodné a veľká výzva pre mňa. Vy ste boli aj v zákulisí, videli ste naozaj, boli tam také, dnes som sa dočítal, že mnohé tie masky mali taký problém, že museli hneď dostať kyslík, odpadávali, že to nie je proste fyzicky jednoduchá záležitosť. Boli ste pritom, tí ľudia stále mali takú istotu, že ich niekto z toho dostane? Bol som pri jednej situácii, tak tam som aj s prepáčením aj ja zbledol, pretože je to fakt obtiažné. Aj včera sme mohli vidieť, robot mal veľmi takú nabitú choreografiu, takú plnú a išiel celkom akože dlhý čas, tancoval, čo je obdivuhodné, že on chce tancovať stále. A potom sa mu to vypomstilo, lebo v tých maskách je fakt málo kyslíku a no to je asi 10-krát horšie, keď máme rúško a do toho dávať veľký výkon, takže stalo sa, že mal ten kyslíkový dlh, tak ho museli zadu, museli hneď pridávať. V úvodzovkách oni to kyslík. Prežijú, ten tanec, ale na konci sa ešte niekto aj príde opýtať choreografa, či som to zvládol, či som to dal. Áno, fakt? jasné, sebareflexia tam je stále a to je super. Dokonca niekedy až majú pochyby, že či to bolo fakt dobré a bolo to vždy akože dokonale. Veľmi pekne ďakujeme. Takže zlatú masku, keď budú diváci pozerať, nech si uvedomia, čo je to za fyzický stres zvládnuť to. Ďakujeme. A ja ďakujem. Ďakujeme za návštevu a my vlastne pri športových